Ahojte matematici, dnešné rýchle videjko. Ukážeme si, ako si vypočítame neznámy exponent v týchto príkladoch. Aby sme to mohli znať ťažšie príklady. Tak, čo to vlastne znamená? Keď máme takýto príklad 2 na x tu rovná sa 8, tak to je jednoduché, lebo ja si poviem, že 2 na koľku je 8. Pardon. To znamená, že ja si poviem, že to je 2 na x tu. A 8 je čo? 2 krát 2 je 4, krát 2 je 8. Áno? No, to mi tu nejako teraz nebude vychádzať, takže pokračujeme sem. Čakajte, toto nejaké roztiahnuté. Tak, takže 2 na x tu je vlastne 2 na koľku? 2 na tretiu. Áno, toto je taká základná úvaha. No, musím to aj takto dať sem, lebo som to nedomyslela. Takže 2 na x tu je 2 na tretiu. Áno, ešte raz. Mám vypočítať x-ko. 2 na koľku je 8. No a teraz, čo si ja poviem? Tak mám tu rovnaký základ, to je dôležité, aby aj tu na boli tie isté čísla. Teraz ja už môžem písať, že toto je x, tu máme x-ko. A to je 3. Takže čo to znamená? Že x rovná sa 3. A keď sme chceli robiť skúšku, že či to naozaj tak je, tak si napíšem ten pôvodný príklad. 2 na x tu sa musí rovnať 8. A ja si dopíšem sem. Hej, čiže 2 na koľku? X je 3. Takže to je 2 krát 2 krát 2. A 2 krát 2 krát 2 je skutočne 8. A máme vymalované. Hej? No, to sú také tie základné. To viete, aj bez výpočtu by ste toto vedeli. Ideme napríklad na tento príklad. Ja to dám rovno sem, aby sa vám to tam neplietlo. Takže 3 na y je 27. Už asi viete, čo budeme robiť. Musíme dostať tu na rovnaký základ. Takže 3 na y. A tu musí byť 3 na koľku. Áno, ak sa to dá dostať na ten rovnaký základ. Takže 27 viem, že to bude 3 krát 3 krát 3. Hej, 3 krát 3 je 9, krát 3 je 27. Takže na tretiu. No a už postupujeme rovnako. Tak to máme 3 na tretiu, takže y sa rovná 3. Hej, a zase, keby sme robili skúšku, či to skutočne je tak 3 na y dosadím na tretiu. Hej, je 3 krát 3 krát 3. A to je skutočne tých 27, takže môžeme takto my postupovať. No, to sú také jednoduché a vravím, tam aj bez výpočtov by ste to dokázali vypočítať. No a potom sú také iné. Napríklad, najprv si dáme tento je jednoduchší. Ideme na tento príklad. 2 na 2x tu je 32. No, tak ideme to nejako dať dohromady. Takže 2 na 2x tu. No, 32 je párne, tak predpokladáme, že tam by sa to nejako cez tú dvojku dalo spraviť. Tak, 2 krát 2 je 4, krát 2 je 8, krát 2 je 16, krát 2 je koľko? 16 krát 2 bude asi aj 32, že? Takže to bude 2 na 1, 2, 3, 4, 5 na 5. Tak. No a teraz, čo my musíme urobiť? Tu mám rovnaký základ, aj tu mám rovnaký základ, čiže ja už môžem tu napísať, že 2 na x, 2x, toto, rovná sa tomuto 5. No a x-ko vieme upravovať rovnicu, hej. Musíme to ako keby dvoma vydelíme, aj keď teda krát 1 polovica by sme mali písať, by to bolo správne matematicky. Takže to pre istotu takto nám, že deleno 2. Čiže 2x deleno 2 bude x a 5 deleno 2 bude 5 polovíc. Hej, alebo by sme to správne matematicky mali dať, že krát 1 polovica. Tak. Takže naozaj potom ten exponent bude 2 na 5 polovíc. Bude 32. 2 na... Ideme urobiť skúšku. Sa nám to tu nejako motká. Takže urobíme si skúšku, či to tak skutočne je. Takže zoberme ten pôvodný 2 na 2x, rovná sa, dosadíme 2 na 2 krát, x máme 5 polovíc, no tak to môžeme pekne vykrátiť, 5
preč. A dostane, že to bude 2/5. To si rozpíšem, to bude 5 dvojok vedľa seba. A to je 2x2 je 4, x2 je 8, x2 je 16, x2 je 32 a skutočne nám to vychádza. No, takže to by bol taký zase jednoduchší príklad a vrátime sa ešte k tomuto. Ideme sem. Dobre, čo s týmto? No, pri riešení týchto príkladov už musíte mať troška matematickej zručnosti. Toto ja si dám preč, aby nám tá matematická zručnosť sa nám tu neplietla. No a ideme si ukázať tú matematickú zručnosť. Najskôr musíte vedieť, že 3 na x tu, ako ja toto môžem si rozložiť. To bude 3 na x tu krát 3 na prvú. Áno. Prečo je to tak? Lebo si napríklad spomeniete, že máte, no vymyslím si, a na druhú krát a na tretiu. A čo vy dostanete? A na 5. Že? A prečo to tak je? Lebo to je a na 2 plus 3. Je a na 5. No. A toto je ako keby 3 na x plus 1. Tiež to rozdelím. Hej? Takže to bude 3 na x tu krát 3 na prvú. Dohromady mi to dá na 3 na x plus prvú rovná sa 27. No a teraz čo s tým? Toto si odpíšem. A idem pozrieť, že či nám táto 27 sa dokáže dať 3 na niečo. No tak ja viem, že 3 x 3 je 9, krát 3 je 27, čiže to bude 3 na tretiu. No a teraz zase musíte mať nejaké znalosti z rovníc. Tak mám 3 na x tu krát 3 na prvú, to je 3. Takže ja to tu nemusím tu písať. Rovná sa 3 na tretiu. Tu sme si kľudne ešte mohli nechať 27, ale už ako chcete. Môžeme si tam dať aj to 3 na tretiu. Alebo tam dá 27, keď si to vidieť, čo sa s tým stane. Toto máme na potvrdenie to, že sa to dá rozpísať. No a vy viete, že keď takto budeme my upravovať rovnicu, tak túto trojku, ako sa je to trojky zbavím. No takže celé to vynásobím krát 1/3. Alebo si poviem, že to vydelím 3. No keď to vydelím 3, tu mi zostane 3 na x tu a tu zostane 27 deleno 3, to bude 9. Tak ja sa znova vrátim k tomuto zápisu, že 3 na x tu rovná sa 3 na koľku je 9 na druhú. Takže x sa rovná skutočne 2. Mohli ste taký postup robiť aj tu, nechcem vás pliesť, lebo aj tu by sa to tak dalo zapísať, že tu by ste dostali tento zápis, tiež jednoduchý, 3 na x tu krát 3 na prvú je 3 na tretiu a keď to vydelím 3 na prvú, áno, keď delíme, tak tu zostane 3 na x tu a vieme, že delenie je 3 na tretiu minus 1. Keby sme delili, tak dostanete 3 na druhú. Takže dostanete to isté, 3 na druhú. A znova z tohoto dostanete, že x sa rovná 2. Hej? To už je o tom, ako ste veľmi znali úpravy rovníc. No a ideme urobiť skúšku, že či nám to naozaj sedí, že či sme to vypočítali dobre. Takže my sme sa dostali k tomuto, že x sa rovná 2. Kde máme tú pôvodnú? Tu. Takže x sa rovná 2. Tu sme. Hop. Tuto. Takže z toho vyplýva, čo keď si to tam ja dosadím, že to bude 3 na x sa rovná 2. 2 plus 1. Tak to je 3 na tretiu. A 3 na tretiu je skutočne 27. Tak. Dobre. Toto je také nástrelové video a kde toto použijete? No toto použijete napríklad v príjmačkách. Na príjmačkách, kde vlastne vy dokážete, keď to na toto dokážete upraviť, hej, tak na základ na druhej strane, tak si to veľmi rýchlo dokážete aj vypočítať. A v tom ďalšom videjku tam už si urobíme taký iný príklad, taký peknejší, taký počítanejší. Dobre, tak zatiaľ počítajte. Čaute.